Takže ahojte ľudia, som Bibitňaležek a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Dneska to je špeciál za 400 subíkov. Ďakujem vám veľmi pekne. Bude to vlastne v hre Pet Simulator 99 a budeme to točiť týmto kolesom a potom otvárať aj tieto krystalké. Takže môžeme rovno začať, lebo bude to dlho trvať, lebo pozrite, mám ich 67. To kedy môžem skipnúť, hej. Myslíte, že mi padne huge? Zastavte si toto video a napíšte to dole pod komentáre, či mi padne huge, či nie. Ja dúfam, že hej. Ale to by som musela byť strašne lucky, takže to nie som, no. No. Keď bude 60, tak vám to skipnem a budem vám dávať po 5, už neviem ani rozprávať. No a potom vám dám znova, že po jednom. No, to máme už 60. A ozvem sa vám opäť kľúčov, či mi dačo dobré spadlo. Zatiaľ čus. Takže u mne nič také nespadlo, iba také blbosti. No, poďme tu si zatočiť znova. Takže tu máme 50, či 50, no proste, neviem už ani rozprávať. Neviem, proste na čo nám som povedal, že tu na že 50% je na to získať. Zase máme 50 a 50% na to získať. Zatiaľ ani huge sa mi tam neukázal, že ti môže padnúť, ale je na to 0,1%. Inak môžete napísať aj, či vám vlastne kedy padlo dačo, čo bolo 0,1% tam. Takže znova vám to strihnem a keď bude huge, alebo proste, no, keď bude 40 kľúčov, tak sa vám ozvem. Takže, no, už som zatočila, tu máme 40 a znova zase nič. No, poďme si zatočiť za ďalšie 5 kľúčov. A padla táto knižka, na ktorú je 25% šanca. Na taký potion, na ktorý je 50. Ale už by tam mohol sa ukázať aj huge, že tam je. Káš, no zase nič. Už neviem, mal som ich 60 či koľko? Neviem, koľko som ich mala už, ale proste už z veľa kľúčov mi nič nepadlo. Wow, 2%, pekne, ale no. Ako je mi to k ničomu, tie knižky, takže. Ježišmária, som mala 100, keď bolo 35, to nevadí. Tak dúfam, že vás to baví. No, takže pozriem sa, keď bude dačo zaujímavé, alebo no, keď bude 25 kľúčov. Žiadny huge sa tam neukázal, ešte stále stovkých kľúčov, asi 40, no, skoro 40, hej. To není možné. Není možné, že sa tam neukázal už toľkých kľúčov reálne. Už by sa to mohol ukázať. Ešte tu nás zatočíme, keď bude 20 a potom to znova strihnem. Už sa poznáte. Keď bude dačo zaujímavé, napríklad huge, alebo sa dačo stane, hej, tak vám to natočím, ale teraz točím sama do napríklad 15. Oh my god, huge, tam je huge. Tam huge, ktorý má hodnotu 50,8 miliónov. Dúfam, že mi padne, ale taký laker nie som, takže si myslím, že nepadne. Zakriem si oči. Tak, prosím, nech by mi padol, prosím.
Prosím. Už sa to asi dotočilo, prosím. Zase taká kniha. Reálne super. Inak aj vám som to zakryla, hej, aby ani ste nevedeli. Ale ma sklamalo to znova nič. Nikdy mi to, ale akože ja som to čakala, hej, lebo 0,01% je fakt malá šanca. No, kaš. Dobre. Takže, tak kto mi dal trade, počkajte. No, poďme. Tak to skipnem. Poďme pozrieť, počkajte. No, takže idem to, neviem teraz, či som natáčala, či som vám to povedala, ale proste, že znova idem točiť, kým bude 5 kľúčov, ak sa stane niečo zaujímavé, napríklad huge padne, alebo, no proste nie, že padne, ale bude v tomto kolese, tak sa vám ozmem. Takže do 5 kľúčov znova čauko. Zase nič a toto keby mi padol taký už, ale to sa v živote nestane. Ale potom ešte mám tie krystálky, ale to budem asi viacerých otvárať, lebo je tu aj taká nová funkcia, čo to je, že môžeš viacerých otvárať. Takže 60, koľko máme? 1K. Tak, 25 mi spadlo toto. Posledný, no to nič nespadlo, nemôžem. Takže 50. No. Takže všetky. Okay, sme toto. No. Takže ideme na tej krystálke. Ty. Mám pekne veľa hugeov tam. No. Zatiaľ otvorím. No. To. Ja budem to zdržovať, hej. Toto video už má aj tak 7 minút. No, že som chcel povedať, že má aj 7 minút, takže otvorím po 21. No, neviem, kde som skončil, ale proste som to otvoril 21 kľúčov a nič. Otvoriť 10. Isto z toho nepadne, no jasné. Ale chcem otvoriť ďalšie 10, nechcem tu čakať, kým mi tu tie ikonky nabehnú všetky. Ďalšie 10, aha, tak 11. Neviem, či už také mám potom ešte. Mám ešte, alebo to boli moje všetky? No jasné, boli moje všetky. A počkajte, idem dať zaplatný. Hej, lebo idem sa pozrieť, či ešte také mám. No, už nič nemám, ale myslím si, že to... Dúfam, že sa vám ten špeciál páčil. Ak sa vám páčil, nezabudnite dať like a odber. Samozrejme, nemusíte, nenútim vás. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čus!